tam byť jeden taký luxusný oblek, ktorým by som sa akože teda prezentoval. Mohlo by tam byť fakt niečo športové. Ja som bol teraz na jachte a zistil som, že keď máte dobré tričko, šiltovku a plavky, že potom na tej jachte to vyzerá super. No moja žena... Sol. Ja by som povedal teraz vajíčka. Ja zjem všetko, len sa to nesmie hýbať. Bez mojej ženy by som nevedel prežiť. Bez mojich detí by môj život nemal zmysel. A potom možno to tretie miesto dal asi seba nejak. Ale aj keď, aby som aj ja bol akože taký svoj, spokojný.